Jednou z akcií v rámci roku Ľudovíta Štúra bolo aj otvorenie obnovenej pamätnej izby Jozefa Miloslava Hurbana v Hlbokom. A tak si Hlboké 27. septembra 2015 spomenulo na svojho veľkého farára, rodáka z Beckova. Tu, na predmestí Senice, pôsobil Jozef Miloslav Hurban spolu 45 rokov. Tu začal vydávať slovenské pohľady na vedy, literatúru a umenie v roku 1846. Tu sa mu narodilo dovedna 9 detí. Ako prvý v roku 1847 Svetozár, neskôr známy pod menom Vajanský. Na fare v Hlbokom začiatkom júla 1843, v prvé týždne jeho tunajšieho pôsobenia, stretla sa vtedajšia slovenská Svätá Trojica, Štúr, Hurban a Hodža. A dohodli sa, že slovenskí evanjelici by podobne ako katolíci mali odstúpiť od češtiny a prijať vlastný spisovný jazyk. 17. júla 1843 ich rozhodnutie povýšiť na spisovnú reč stredoslovenské nárečie odobril na svojej farách aj básnik Ján Holý. Po jeho požehnaní pokračoval proces kodifikácie spisovnej slovenčiny, ktorý začal už pred polstoročím Anton Bernolák. Veľký deň v Hlbokom sa začal evanjelickými službami božími v priamom televíznom prenose z kostola, v ktorom burácal kedysi Hurban. V prítomnosti miestneho starostu Miloša Čobrdu, trnavského župana Tibora Mikuša, poslancov Národnej rady, predsedu Matice slovenskej Mariána Tkáča a mnohých iných, ich viedol generálny biskup Miloš Klátik spolu s ďalšími predstaviteľmi evanjelickej cirkvi a zúrského vyznania. Dlhý sprievod účastníkov slávností sa potom pohol na miestny cintorín, kde položili vence k pamätníku Jozefa Miloslava Hurbana. Prehovoril župan, starosta, poslankyňa Národnej rady aj Emil Páleš, známy slovenský angelológ. Pripomenul Hurbana ako slovenského či dokonca slovanského filozofa, ktorý videl budúcnosť ľudstva v presadzovaní slovanského princípu srdca na úkor anglosaského princípu rozumu. Vyvrcholením osláv bolo otvorenie obnovenej pamätnej izby Jozefa Miloslava Hurbana v bývalej evanjelickej škole. V Hurbanovej pamätnej izbe sú dokumenty dvoj- a trojrozmerného charakteru, ktoré predstavujú tohto významného predstaviteľa slovenského národa, prvého predsedu Slovenskej národnej rady, evanjelického kňaza, ktorý sa neváhal postaviť so šabľou v ruke na čelo boja Slovákov za vlastnú nezávislosť v rokoch 1848 až 1849. Spomínať na svojich otcov a brať si z ich života príklad nám prikazuje aj kniha kníh. Aj preto, že obetovali svoj život na oltár národa a umierali chudobní a nemajetní. Žili pre národ, ktorý by na nich nemal zabúdať. Oči sa